Dobrý deň, ja som Študovej TV a dneska je tu video, ktoré vás možno aj zaujímavé bude. Že čo je to peklo? Každý podľa vás môže poznať peklo, ale peklo je pre niekoho ja neviem ani čo. A keď každý vie, že v peklu žijú čerti, takže keď tam žijú čerti, tak ich tam aj trestajú. Ale podľa niektorých môže byť peklo škola, ktorej vás môžu taktiež týrať ako tými poznámkami a peťkami. To asi jedine, tak pre niektorého je peklo škola, pre niekoho je peklo. Ale peklo je plné ohňa. A niektorí to dávajú do videa, ale nikto nevie, možno, že to aj existuje. Ale peklo je iba peklo. Takže pre niekoho je škola peklo, ako napríklad niekedy aj pre mňa, alebo peklo je peklo. Tak ja sa lúčim a čaute.